Adventný čas je obdobím stíšenia a očakávania radosti, ktorá prepukne príchodom Vianoc. Náš adventný kalendár vás bude sprevádzať v tomto očakávaní. Otvárame knihu Vianočné mystérium, ktorú napísal Justin Garden. Odohráva sa v nej príbeh dievčatka Elizabeth, ktorá putuje do Betléma. Príjemné počúvanie. Svätá procesia je na ceste do Betlehema. Sprievod pútnikov spája krajiny pod severným pólom s horúcim Judskom, kde sa vlastne stretáva Európa, Ázia a Afrika. Sprievod zároveň spája vzdialenú budúcnosť s minulosťou do začiatku nového letopočtu. Sprievod tvorí 7 oviec, 4 pastieri, 3 svätí králi, 5 anjelov, pána cisár Augustus, správca Sýrie Quirinius, hostinský z útulku a Elizabeth, ktorá sa posledný úsek cesty do Dávidovho mesta vezie na oslíkovi. Postupovali čoraz pomalšie a pomalšie, napokon už len v rytme zvyčajnej chôdze. Efiriel im oznámil, že anielské hodiny zastali na roku 0. Ukázal nám mesto v diaľke a povedal, že je to Betlehem. Cisár Augustus zrazu zastal a zapichol železo do zeme pod starý olivovník. Vstýčil sa, stvoril knihu, ktorú držal pod pozúchou, s úrodným tónom vyhlásil: Nastal čas. Všetci sa zastavili a cisár slávnostným hlasom pokračoval: Prikazujem, aby sa vykonal súpis ľudu na celom svete. Všetci sa musia zapísať. Vytiahol kúsok uhlíka a podal ho radom každému z pútnikov. Všetci sa do tej hrubej knihy zapísali. Aj anjeli sa museli zapísať. Iba ovce sa tomu vyhli. Zrejme preto, lebo nevedeli písať, alebo preto, lebo im nikto nedal nejaké meno. Elizabeth sa zapísala ako posledná. Prečítala nahlas mená všetkých pútnikov, ktoré pripojila do zoznamu i v svoje. Prvý pastier Jozue, druhý pastier Jakub, tretí pastier Izák, štvrtý pastier Daniel, prvý múdrec Kašpar, druhý múdrec Baltazár, tretí múdrec Melichár. Prvý anjel Efiriel, druhý anjel Umuriel, tretí anjel Serafiel, štvrtý anjel Cherabuel, piatý anjel Evangeliel. Quirinus, rímsky správca provincie Sýria, Augustus, cisár Rímskej ríše, hostinský z útulku. Svoje meno zapísala Elizabeth takto. Prvý pútnik Elizabeth. Potom dostala nápad. Hoci v ovce nevedeli písať ani nemali nejaké meno. Pomyslela si, že v súpise celého sveta by nemali chýbať a tak napísala: prvá ovca, druhá ovca, tretia ovca, štvrtá ovca, piatá ovca, šiestá ovca, siedma ovca. Pozrela po očku na cisára Augusta. Trošku sa bála, či sa na ňu nehnevá, že mu fušuje do súpisu ľudu. On však len zabuchol knihu a nepohol ani brvou. Elizabeth spočítala, že do súpisu ľudu sa zapísalo 23 pútnikov, ak zarátala i seba a tých 7 oviec. Dokopy to predstavovalo celú školskú triedu. Po zápise sa procesia
pútnikov zrazu začala správať akosi slávnostnejšie ako doma, vo Švédsku či v Hamelne, Benátkach či Konštantínopole, Mire či Damasku. Efiriel povedal: Vybral sa aj Jozef z galilejského mesta Nazareta do Judska, do Dávidovho mesta Betlehema, lebo pochádzal z domu a rodu Dávidovho, aby sa zapísal so svojou snúbenicou Máriou, ktorá bola v požehnanom stave. Sprievod pútnikov sa dal pozvoľna do pohybu. Avšak už čoskoro Efiriel prikázal, aby sa opäť zastavili. Ukázal na cestu. Kráčal po nej mladý muž po boku oslíka a na oslíkovi sedela žena v červených šatách. Pozadí sa rozprestieral Betlehem v terasovitej krajine s dlhými svahmi, ktoré boli takmer celé spasené nespočetnými stádami oviec. To je Jozef a Mária. Ukázal Efiriel, pretože nastal čas. Čas dozrel ako sladké ovocie. Hostinský z útulku sa zrazu zatváril veľmi zaneprázdnene. Už aby som bežal, musím tam byť ešte pred nimi, vyhrkol. Vzal nohy na plecia a ako uháňal, ustavične si opakoval: Nie, bohužiaľ, máme to tu plné, no môžete prenocovať v maštálke. Aj ostatných pútnikov doliehala akási nervozita, ako by si všetci nacvičovali čosi, čo bude treba vedieť naspamäť. Umieral sa vzniesol niekoľko metrov do povetria, zašušťal krídlami a predniesol: Nebojte sa, zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude radosťou pre všetkých ľudí, lebo v Dávidovom meste sa vám dnes narodil Spasiteľ Kristus Pán. A toto vám bude znamením. Nájdete dieťatko zavinuté do plienok a uložené v jasliach. Efiriel prikývol a Umuriel vyhrkol: Nádherné! Anjel Evangeliel zatrúbil na trúbke a všetkých 5 anjelov zborovo odriekalo: Sláva Bohu na výsosti a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Ovce sa z nenazdajky rozblačali, ako by aj oni začali nacvičovať niečo, čo treba vedieť naspamäť. Pastier Jozue sa obrátil na ostatných pastierov: Poďme teda do Betlehema a pozrime sa, čo sa tam stalo a čo nám oznámil Pán. Napokon si vzal slovo traja múdrci. Kde je ten práve narodený židovský kráľ? Videli sme totiž na východe jeho hviezdu a prišli sme sa mu pokloniť. Padli na zem a kláňali sa mu. Otvorili svoje klenotníctvo a obetovali mu dary, zlato, kadidlo a mirhu. Anjel Evangeliel spokojne prikývol: Myslím, že to sedí. Jozue sa svojou pastierskou palicou opatrne dotkol kožúška jednej z ovečiek a zašepkal: Do Betlehema, do Betlehema.